Lucy je kreatívna amatérska spisovateľka, ale jej poviedky často končia v šuflíku. Toto je George. Keď bol mladší, chodil s priateľmi stanovať. Pri ohni hrávali hru. Jeden človek začal príbeh a ostatní v ňom pokračovali. Tým je vášnivý hráč RPG hier, ale jeho priatelia už nemajú toľko času ako kedysi. Margaret sa doma nudí. Vonku prší, chcela by si prečítať nejakú dobrú knihu, ale všetko, čo má doma, už prečítala. V ten deň všetci náhodou objavia na internete Aperta Libro. Čo je to Aperta Libro? Aperta Libro je platforma na spoločnú tvorbu a čítanie kníh. Knihy vznikajú spoluprácou autorov, a to na základe pridávania pokračovaní, alternatívnych pokračovaní a komentovaní výtvorov. Lucy sa rozhodla napísať novú knihu. Nazvala ju Poviedka a stlačila tlačítko vytvoriť. A kniha sa môže začať písať. Lucy napísala začiatok a vložila autorský komentár, aby spoluautori vedeli, ako pokračovať. Neskôr si jej komentár prečítal George, ktorý jej následne jej odpovedal. Ako si George čítal text, našiel v ňom vetu, ktorá nedávala zmysel, preto sa ju rozhodol odstrániť. George pokračoval v písaní príbehu. Zaviedol hlavného hrdinu do uličky, kde ho napadol pes. Tým má však radšej fantasy, preto sa rozhodol, že vytvorí alternatívne pokračovanie, v ktorom hlavného hrdinu nenapadne pes, ale obrovský pavúk. Neskôr našiel v Lucynom texte nespisovné slovo, preto vložil komentár priamo do textu, aby na to upozornil ostatných. Lucy si všimla komentár a dala Timovi za pravdu. Potom spoločnými silami pridali ešte niekoľko pokračovaní a kniha bola hotová. Takýmto spôsobom napísali spoločne Tim, Lucy a George novú knihu. A čo Margaret? Margaret konečne našla knihu, ktorú by si rada prečítala. Je to kniha, ktorú spolu píšu Lucy, George a Tim. Knihu však nečíta sama. Spolu s ňou ju čítajú mnohí ďalší. Pomocou komentárov sa môže podeliť o svoje názory. Aperta Libro je o písaní kníh pomocou spolupráce a prirodzeného výberu. Pritom je to ľahké, lebo byť kreatívny je zábava. Tiež je o čítaní kníh, pri ktorom nečítate sami, ale kniha vás spája s ostatnými. Ďakujeme za pozornosť a budeme radi, keď sa tiež zapojíte. Video pre vás pripravil Maťo a Zajo.